Vládny špeciál, vidíš? Vládny špeciál. Nie, to je výzer, nie? A to čo znamená? Lebo je vládna letka, vieš? A to čo je? To je letok, to je vo farbách Slovenskej republiky, že červeno-bielo-modré. Ja neviem, či vyzerá, alebo to, ale myslím, že to je vládna letka. Čo ide teraz toto? No, pozeraj, niekto, aha. Týko. Vidíme sa, čaute, jasne, tak. Nezabudni na pagačiky, pozdravujem ľudku, jo? Čaute. Jak to zničíš? Náčelník? No tu sme nové defile rušťov na tej točni, vieš. Párne. Vyzerá dobre, to dojdete. No, dva kúsky. No a také 3 hodinky, určite 2-3 hodinky. Takže potom je aj údajne aj trasa, že párnym vlakom po všetkých bratislavských staniciach sa dá ísť, vieš. Tak to rozmýšľame, či budeme ísť, nevieme. Tak ešte pripomeniem, na točni sa nám práve chystá 4-3 jednotka, síce už nie v rámci slávnostného predvádzania, ale predvádzanie je to tak či tak. Tak práve tento rušek bude ťahať okružný párny vlak s odchodom o 15.05 z prvej kolaje. Môžete si ho teda nafotiť, prezrieť, prišiel k nám z Českej republiky, z Múzea starých strojov Žamberk v spolupráci s výtopnou Dolný Lipka. A prípadne počas čakania alebo odstavenia rušňa, ak bude čas, spokojne sa za rušne vodičovi aj za personálom zastavte, ochotne vám veľmi radi povedia o tomto rušni viacej. Merali k nám cestu až z Česka. Takže o 15.05 práve táto 4-3 jednotka 032 bude ťahať okružný párny vlak s odchodom 15.05. Dávajte pozor, prosím, pri kolaji, pri točni. No a my postupne pokračujeme v také neoficiálnej prehliadke, teda v rozrazovaní rušňov na svoje pôvodné pozície, čo je zaujímavé asi pre tých, ktorí skôr uprednostňujú menej ľudí na jednom mieste, alebo taký voľnejší priestor, keďže už ostatní išli aj na vlaky, na ďalší program. Z Českej republiky k nám prišla práve táto 3-3 jednotka, tak ako predchádzajúca 4-3 jednotka. Je to zaujímavý moment, pretože jedna 3-3 jednotka Uhranka bude na točni a oproti nej v kolajsku ako druhá v poradí je bratislavská 3-3 jednotka, ktorá absolvovala svoju poslednú jazdu v roku 2012.
odvtedy čaká na revíziu kotla. Takže tu máme možnosť na jednom mieste odfotiť si dva rušne rovnakej rady, rovnakého typu, z Česka dovezený prevádzky schopný rušeň a náš bratislavský, ktorý zatiaľ čaká, ale už bol prevádzky schopný, zatiaľ čaká na veľkú revíziu. Táto 3-3 jednotka takisto prišla pod záštitou Múzea starých strojov Žamberk. A má krásne vystrojených a upravených rušňovodičov a goričov. Čo? A ďalší. Teraz sa trubí strašne. Branda dojde? No? Jeden barán rozbíja. Je taký kus železa. Ďalší bude. No. Tu ide 4 sem. Ale sranda mi pozera koľko oného má. No je úli, ako si doma naháčame. To me zaujíma, jak tam dávajú druhy, hore. Vážne, alebo takými pásy. Alebo také špeciálne pásy, ktoré uhlie a on to iba vyskočí hore. Tomto pekne. A to je znak Škody. A vieš, čo to je? Tak čo to znamená? Čo to symbolizuje? Značku. No, ale čo to konkrétne znamená? Čo to je? Okrídlený šíp. Všímaš si? To je šíp, tak to doprava a tam má dva krídla. Toto je naozaj. Ale tam si nedá. Tak pozrieme si natočne ešte raz dnešného oslavenca. Zelený Anton, rušenie 486007. Meninový aj narodeninový oslavenec. 90-ročný rýchlikový párny rušeň. Prvé číslo 486, prvá číslica štvorka označuje počet poháňaných osí. Z boku teda môžete vidieť 4 kolesa, takže 4 osy sú poháňané. To označuje číslica 4 pre zaujímavosť. Rušeň sa nám otočí, tiež prestaví na ďalšiu kolaj. Vpredu vyzdobený vetvičkami pri príležitosti dnešného a vlastne celoročného sviatku. Ešte doplním, že rušeň má číslo 007 a fyzicky existujúci je ešte rušeň 008. Ten ale nie je prevádzky schopný, je v zlom technickom stave, takže tento rušeň je jediný.
A je to jeden z najvýznamnejších, konštrukčne aj rýchlostne najvýznamnejších párnych rušňov bývalého Československa. Tento rok oslavuje 90 rokov. Za ním sa rozradzujú ďalšie párne rušne postupne, takže ešte stále čakáme na konečný stav. Zatiaľ sa môžete pohybovať po voľnej ploche, ktorá je prístupná. Stredovú plochu prosím zatiaľ neobsadzujte, nevstupujte na ňu. Môže to byť veľmi nebezpečné, ale neskôr to bude možné až do večera. Takisto je potrebné doplniť rušňom vodu, čo je tiež zaujímavý moment. Pokiaľ ma zrak neklame, tak ešte raz na točňu príde aj maďarský rušeň, Býval, teda Bivol 424, áno, ten je ďalej. Takže aj ten si budeme môcť pozrieť, kým sa vráti na svoje miesto. Neskôr budú vozidlá ostavené v tomto veľkom priestore, ktorý bude celý prístupný. Z ostatného programu doplním ešte, že o 14:30 začína koncert swingovej kapely Funny Fellows. A o 15:05 potom očakávame odchod poprvé okružného párneho vlaku po Bratislave a po druhé o 15:00 odchod kývadlovej dopravy smer Bratislava hlavná stanica z koľaje pod vysokou väžovou budovou. Je to budova vodárne alebo kúsok za ňou. Kývadlová doprava premáva každú hodinu v minúte 00 odtiaľto, teda po celej hodine vždy odtiaľto. O 15., o 16., o 17.
Jak polepšil tomu zbytku? Myslím, že maďarský. Tam je místo A, Bulgári a MAV. Maďar Alami Vaskus, maďarský železničár. Pozerám, čo mi prišlo. Bratný železničár, čo? Pozeraj, čo si ale. Aktuálne také druhé neoficiálne predstavenie maďarského rušňa 424-247 v spoločnosti MÁV Rail Tours. V súčasnosti predtým MÁV Nostalgia, teda maďarské nostalgické spoločnosti. Rušenie využívané na luxusné historické expresy v Maďarsku aj v okolitých krajinách. Dosahuje rýchlosť do 90 km za hodinu. Prezývku má Biváľ, teda Bivol po slovensky. Má veľkú silu ťažnú. Používa sa na dlhé osobné expresy. A určite na ňo nezabudneme vďaka tejto píšťale. Jak polepšil tomu zbytku? Takzvaný bývar. Alebo aj pivol. Ten tam sú zelený. Jak polepšil tomu zbytku? To je tiež poriadny ťaž. A pozri, koľko má tento uhol. Tento má 5 hnaných koliek, pozeraj, vidíš tie veľké kolesa. Ešte raz prišiel latočňou aj rušeň 556036, prezývaný Štoker. Nákladný párny rušeň. Prvá číslica označuje počet hnaných náprav z boku, teda môžete vidieť 5 kolies, teda 5 osí. Čo je typické pre nákladné rušne, teda viac menších kolies. Osobné rýchlikové ťažké rušne mali väčšinou 4 veľké kolesa, prípadne 3 hnané osy, alebo 4 hnané osy. Venko. V rokoch 1950 až 1958 bolo vyrobených celkovo 510 kusov týchto výkonných rušňov. Pripomeňme, že toto je stroj určený na najťažšiu nákladnú dopravu. Na hlavných, ale aj vedľajších tratiach. Neskôr pôsobil rušenie v Žiline, v Košiciach, Nových Zámkoch, Prešove, Prešívci, Leopoldove,
a v Trenčianskej Teplej. Ale spomeňme, že toto je mašinka, ktorá viezla historicky posledný párny vlak na území Slovenska v roku 1980, konkrétne 17. októbra na trati Bratislava filiálka Galanta Trnava Leopoldov. Tento konkrétne už tento vlak viezol. Čím ukončil celkovú prevádzku, párnu prevádzku na území Slovenska v roku 1980. Ďakujeme mu, že prišiel, že sa predviedol. Budete si ho môcť neskôr prezrieť. Rušeň 556036 Štoker. Aktuálne je zverený do starostlivosti spolku Výhrebné Rúdky. Ideme ďalej. Tak, krátky pozdrav na záver. No a ako posledná na svoje stanovište, záverečná bodka takej druhej neoficiálnej predvádzačky na točník, keďže prvá je taká slávnostná a druhá je taká, ako by som povedal, rozradzovacia. Je táto malinká mašinka 310 433. A povieme si ešte raz, kľudne má 130 rokov tento rušeň. Predstavte si to, že je takto dlho v prevádzke. Domovskou stanicou a depom je práve Železničné múzeum ŽSR Bratislava Východ. Mašinka sa nachádza tu, je stále prevádzky schopná a môžete ju vidieť aj na našom podujatí alebo aj na menších podujatiach Železničného múzea v Bratislave, kde je možné odviesť sa s ňou na starovišti rušňovodiča. A bude to možné ešte raz aj dnes a zajtra. Takže 310 433 Žovka oslavuje 130 rokov. Je to náš najstarší prevádzky schopný párny rušeň. Samozrejme, pozdravíme, prečo nie, kým je príležitosť, nech všetci vedia. Rok výroby 1896 v Budapešti bola vyrobená. Slúžila na miestnych železniciach, neskôr na staničnom posune. Rušeň konkrétne slúžil vo Zvolene, Košiciach, Leopoldove, v Prievidzi. Bol vyradený v roku 1953 a odpredaný konkrétne tento kus do cukrovaru Pohronský Ruskov. Slúžil tam až do svojho zrušenia v roku 1970. Je obrovským šťastím, že zostal zachovaný a bol to vôbec prvý exponát vtedy vznikajúceho Muzejno-dokumentačného centra východnej dráhy ČSD. Takže v súčasnosti najstarší a vtedy prvý exponát. Doslúžil v cukrovare Pohronský Ruskov. Maximálna rýchlosť tejto mašinky je 45 km za hodinu a v súčasnosti sa o ňu stará klub priateľov histórie železničnej dopravy. Jej domovskou stanicou je Bratislava Východ. Mašinka má 130 rokov. Opatrne pri tejto najbližšej točňovej koľaji, aby sme mohli bezpečne posunovať. Ešte tu máme posledný kus Rosničku, tiež bratislavský motorový posunovací rušeň v starostlivosti Albatros klubu. Zaujímavosťou je, že celý svoj prevádzkový život tento rušeň prežil v Bratislave a ide o prvý prototypový vyrobený kus. Prezývku Rosnička samozrejme dostal vďaka svojej typickej zelenej farbe. Vývoj tohto trojusového motorového rušňa
bol akousi odpoveďou na dopyt po novšej rade posunovacích rušňov. Rušeň sa teraz uprace prestaví na svoje pôsobisko a výstavné miesto a po otvorení areálu a ukončení posunu bude práve táto mašinka teraz vykonávať alebo slúžiť ako atrakcia pre deti a pre dospelých, ktorí sa budú chcieť odviezť na